A ako na mŕtvý ťah na jednej s pridanou hmotnosťou musculus latissimus dorsi. Ďalší tip je dedikovaný môjmu srdcu blízkému svalu musculus latissimus dorsi. Musculus latissimus dorsi je chrbtový sval, ktorý keď je dostatočne vyvinutý, nám dáva krídla. Pri mŕtvom ťahu tiež zohráva dôležitú úlohu, keďže jeho aktivita je dôležitá pri udržaní v spriamenej pozície. Ťahaj tyč k sebe chápeme ako, že chceme zatiahnuť ramena od uší nadol, kedy by sme mali precítiť zapojenie musculusu latissimus dorsi, ktorý sa extrémne ťažko preciťuje a zaberie to viac ako 1 až 2 tréningy, kým ho dokážeme úplne precítiť. Skús aplikovať pri najbližšom tréningu a ak sú akékoľvek otázky, pýtaj sa dole v komentári.